Asi každý z nás túži niekam patriť, niekam sa zaradiť. Samota pre nás nie je prírodzená, veď aj Boh pri stvorení povedal, že človeku nie je dobre byť samému. Komunity sú pre nás prospešné, napríklad naplňajú našu potrebu socializovať sa. Napriek tomu sa zdá, že vďaka online priestoru sa čoraz viac uzatvárame a žijeme život len sami pre seba. Prečo človek nebol stvorený pre samotu a prečo nám nestačí len virtuálne vzťahy? Sú v Biblii nejaké odporúčania, v akých komunitách by sme mali žiť? Na tieto a na ďalšie otázky sa budeme dnes rozprávať v novej 20 minútovke. Sme stvorení pre samotu? Tak o tom sa dneska budem rozprávať s môjim hostom, pastorom Romanom Lenčešom. Roman, vítaj 20 minútovke. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem všetkých divákov od 20 minútovky. Dneska sa budeme rozprávať o tom, či je dobré byť sám, alebo nebolo by dobre byť sám. Začnem je takou otázkou. Človek bol stvorený Bohom. O tom sa nebudeme teraz rozprávať, či to tak je alebo nie. Berme, že bol na základe Biblie. Mhm. Aký mal Boh plán s človekom teda, keď ho stvoril? Tak, Boh je z, z pohľadu dnešnej témy, mal rozhodne plán taký, aby človek neostal sám. Toto vidíme v tom, v tom jednoznačnom Božom výroku, že nie je dobré, aby človek bol sám. Napriek tomu, že Boh konštatoval pri ukončení všetkých tých etáp stvorenstva, že stvorenie, ktoré stvoril, je dobré, zasiahla z jeho úst jedna zvláštna, zvláštne konštatovanie a týmto konštatovaním vlastne bolo, že predsa len niečo nie je dobré, ale tým vlastne nespochybnilo seba a nespochybnilo ani stvorenie, ktorým bol človek. Ale vlastne spochybnil, respektíve nespochybnil, ale povedal, že ten stav, v ktorom sa človek nachádza, a to bol ten stav, že, že Adam do tej chvíle bol, bol v istom zmysle sám. Keď hovorím, že v istom zmysle, tak to preto hovorím, že v skutočnosti tvoril spoločenstvo s Bohom. A teda musíme vedieť, že toto je úplne základný vzťah, v, ktorý, ktorý bol od, od Jakžíva Daný, čiže vzťah medzi Bohom a človekom. Ale potom on skonštatoval, že nie je človeku dobré byť samému a tak stvoril e, jednu úžasnú bytosť a to bola žena Eva. Prečo nie je dobré, aby človek bol sám? Prečo to Boh vyslovil? Prečo to bolo také odporúčanie? No preto, e, že, že, Boh mal nejaký zámer. Týmto zámerom, e, zámerom bolo, aby človek sa množil, aby za, naplnil zem, tak ako to potom vyslovil v ďalšom výroku, keď povedal, e, plote sa a množte sa a naplňte zem. Týmto, týmto, vlastne dal jasne nájavo, že si práve, aby, aby, ľudia sa množili, aby vytvárali spoločenstva. Ak by si človek, teda, ak by Boh chcel, aby človek ostal sám, tak si vystačí s Adamom a nepotreboval k, k nemu dodávať nejakého ďalšieho človeka. Ale pretože Boh dal isté, isté nariadenie, alebo vypustil jedno slovo zo svojich úst, aby sa človek množil, plodil, zabral zem, naplnil zem, tak si to vlastne vidíme, jeho zámer, jeho vôľu, aby ľudia jednak sa plodili, množili a naplňali zem a zároveň v tom vidíme aj ten obsah, aby vytvárali spoločenstva, aby spolu komunikovali a nadrezovali vzťahy. Čo tá samota vyposobuje z človeku alebo z osobnosťou? Vieme na základe aj Biblie možno niečo ukázať, dokázať? Základom samoty alebo ten koreň samoty musíme vidieť v otrhnutí sa človeka od Boha. Toto konštatuje vlastne aj Izajáš v 59. kapitole, keď hovorí, že, že sú to hriechy, ktoré vlastne oddelujú, ktoré vytvárajú takú priepasť, ktoré vytvárajú takú prázdnotu v človeku a oddelujú vlastne človeka od Boha. Čiže musíme konštatovať, že tým hlavným koreňom alebo pôvodcom osamelosti, samoty, prázdnoty alebo akokoľvek to nazveme, oddelenosti mm -hmm. je vlastne oddelenosť od Boha. Čiže inými slovami, ak je človek, žije s Bohom alebo je kresťan, tak nie je tam tá tendencia žiť osamotnený život? Ono, takto by som to povedal, že um, to otrhnutie sa od Boha vlastne spôsobilo, že do životného pocitu človeka sa nasťahovala, nasťahoval pocit osamelosti alebo neúplnosti, aj takto to môžeme povedať. Uh -huh. A práve ten pocit neúplnosti napríklad človek sa snaží kompenzovať potom rôznymi zážitkami, naháňaním sa za materiálnymi vecami, dokonca aj vzťahmi na úrovni človeka. A preto sa často stáva taká vec e, a toto človek upada do takej pasce, že vlastne požaduje od druhého človeka niečo, čo mu nedokáže dať, pretože to niečo mu dokáže dať len Boh. Mm -hmm. Čiže to úplnú plnosť, alebo to naplnenie, treba aj v zmyslu života, alebo naplnenie e, emocionálne, alebo tú úplnú plnosť, tak to môžeme nazvať, dokáže dať len Boh. Majú ľudia pocit, že žijú sami? Podľa teba v dnešnej dobe? Či majú pocit? Na jednej strane, na jednej strane vidíme aj s príchodom sociálnych sietí, že vlastne človek dokáže komunikovať, dá sa povedať, s celou planétou. Dneska už snad neexistujú oblasti, kde by ľudia nemali prístup k internetu alebo k sociálnym sieťam. Čiže v tomto zmysle. Človeku by nemal existovať tento pocit prázdnoty, ale zaujímavá vec je, že výskumníci, rôzne psychológovia alebo sociológovia, teda najmä v USA, zistili, že s príchodom práve, alebo s tým masívnym rozmnožením sa telefónov, hlavne bezdotíkových teda, a zároveň prístupom k sociálnym sieťam vlastne vzniká v človeku priamo úmerne, tak ako sa rozširuje vlastne táto, tento prístup k týmto sviateľom, e, pocit osamelosti, čo je veľmi zvláštna vec. To je ako keby opak, lebo telefón Precept mal stvorený na aby sme komunikovali, dokázali a ty hovoríš úplne opak. No zoberme mladým ľuďom telefón, no. možno budú šťastnejšie a nebudú tak sami, ako sa cítia. E, je to do, do istej miery e, e, je tak, ako hovoríš. Skús zobrať mladému človeku telefón, neviem, čo ti na to povie <laughs> v tom prvom chode. No bude nutený hľadať podľa mňa alternatívu, ako ísť medzi ľudí. Nie? Ro rozhodne, ja si myslím, že e, e, dne, už dnes zkrátka, e, bijú psychológovia na, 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 poplach kvôli tomu, že zistili, že toto vyvoláva istú závislosť. E, vťahuje to človeka do istého virtuálneho sveta. V tom svete ale nedokáže plnohodnutne nadezovať e, sociálne kontakty. Nevie ho to naplniť spätne, pretože aj ten isté, naplnenie získava človek aj v kontakte s, človeka s človekom, ano. Je to úplne iný kontakt ako napríklad kontakt vo virtuálnom priestore. Napriek tomu ľudia volia byť skôr v tom virtuálnom priestore, pretože je lákavejší, ponúka rôzne impulzy, ponúka rôzne veľmi zaujímavé informácie a tak ďalej. Čiže vťahuje to, najmä teda mladú generáciu do toho sveta. A a ako by z toho nebolo úniku. A teraz, keď, keď mu zoberieš túto možnosť e, odchádzať do tohoto sveta, v prípade komunikovať aj s tými ľuďmi, e, s, s ktorými je zvyknutý takto, takýmto spôsobom komunikovať, tak ako keby si mu zobral niečo z jeho identity. Každý máme pred očami nejaký obraz, či už je niekto na zastávke, ako mm. ľudia trávia čas, mm. alebo keď sme v dopravnom prostriedku, v čakárni u lekára alebo kdekoľvek, mm. každý pozera svoje. A mm. dokonca smutné, keď v reštaurácii vidíš manželov. Mm alebo pár ano. a každý na mobile. To je, to je absolútne bezprecedentný jav dnešnej doby, že ľudia skrátka sedia za jedným stolom a každý doslova čumí do toho svojho zariadenia, aby, aby rozvíjal komunikáciu s niekým, treba s iným, alebo respektíve sa zaoberal vecami, ktoré dá sa, v zásade dá sa povedať, že dehonestujú celý, celú, celú tú, celé to spoločenstvo, ktoré by mali vytvárať jeden medzi druhým. Hej. Aké benefity nám teda prináša žiť v nejakých spoločenstvách, komunitách? E, tak pozri, človek bol stvorený ako sociálna bytosť, to znamená, prirodzene má v sebe nastavenie, alebo má v sebe e, alebo je v ňom záujem nadvezovať sociálne kontakty, preto sme dostali schopnosť komunikovať napríklad. Mm. Hej. To znamená, že je to niečo, čo, v čom človek nachádza sebahodnotu. Dá sa povedať, že človek, pokiaľ, pokiaľ ostáva osamelo, pokiaľ, môžeme hovoriť bez toho tých benefitov, skôr by som povedal najprv možno o tom, čo, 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 čo to človeku berie. A v skutočnosti je to tak, že človek, ktorý je izolovaný nejakým spôsobom, alebo sa otrhol od spoločnosti, či už, či už tým, že ho spoločnosť vylúčila, alebo sám volí skrze rôzne, ja neviem, nastavenia, môže byť, že aj pícha človeka vedie do, do osamelosti, tak vlastne v tejto osamelosti vznikajú, vznikajú, rôzne patologické, dá sa povedať, javy, ktoré sa prejavujú treba aj na somatike človeka. Vôbec človek napríklad, ktorý, ktorý je osamelý dlhší čas, chronicky osamelý povedzme, tak trpí nemocami. Má sklon byť pod neustálým stresom, pod, pod treba, s pocitom, silným pocitom odmietnutia silným pocitom vylúčenia, silným pocitom zkrátka prázdnoty, a táto prázdnota v extrémnych prípadoch môže viesť až k tomu, že si človek siahne na život. Mm. Čiže rozhodne to nie je dobrý, dobrý, a naopak, keď budeme hovoriť o benefitoch, tak tými benefitmi sú pr je presný opak. Človek, ktorý sa socializuje, žije dlhšie, je zdravší, je radostnejší, šťastnejší, čiže, čiže mnoho, mnoho benefitov to má. priateľia ho dobierajú ako keby energiou alebo tak. Tá... Okazuje nám Biblia nejaké modely, ktoré by sme možno mali dodržiavať, alebo nejaké systémy tej komunity? Ak, ak hovoríme o modeloch, tak samozrejme Biblia nám predstavuje celý rád rôznych modelov sociálnych, tým, tým základným, dá sa povedať, je teda spomínaný vzťah s Bohom. Ano, toto, toto je vo veľkej miere vynechané, keď berieme z pohľadu celej spoločnosti, pretože nie mnohí ľudia veria v Boha, respektíve nielen veria v Boha, ale dokážu, ju, dokážu s ním udržiavať tzv. koinóniu, čo je jedno spoločenstvo, kedy človek odozdáva seba Bohu a dokáže prijímať od Boha zase dobré veci. Takže toto je, toto je ten základný vzťah. Potom vidíme ďalší, ďalší dôležitý vzťah je manželstvo. Je mm -hmm. obrovská, obrovská síla v manželstve, pretože Biblia napríklad konštatuje, že na čom sa už dvaja zhodnú vo viere, to je taká tá základná jednotka zhody, základná jednotka toho, aby vznikli, vznikli ďalšie spoločenstva, teda rodina. To máme ďalšie. ďalší model treba. A potom máme, mnoho Biblia hovorí o priateľstve, mnoho hovorí o spoločenstve a hovorí samozrejme o, o jednom tajomstve a tým tajomstvom je církev. Církev ako spoločenstvo a církev rovná sa miestny zbor, čiže v každom, v každom meste by mala fungovať jedna zdravá zdravá, dá sa povedať, duchovná komunita, alebo komunita ľudí, ktorí vytvárajú jednak vzťah s Bohom a vytvárajú potom vzťah jeden s druhým, čo je, čo je veľmi dobré. Spomenul si manželstvo ako no. taký model, ktorý Biblia udáva a na to je dosť dneska veľký tlak, aby to tak nebolo. Jednoznačne. Pozri, Biblia hovorí o istých trendoch alebo hovorí o tendenciách, hovorí napríklad aj o tom, že v posledných časoch budú nebezpečné nebezpečné časy a tie sú definované práve tým, že, že príde veľký nárast egoizmu, že ľudia budú milovať seba, budú milovať peniaze a tak ďalej. Mnohé mnohé atribúty pomenuváva, ale a, a tento egoizmus alebo nárast e, e, sebalásky, egoizmu, egocentrizmu spôsobuje aj to, že ľudia čím ďalej tým menej dokážu vychádzať s druhými. E, čím ďalej tým je ťažšie udržateľné aj to manželstvo, ale toto hovoríme o povedzme takých podnetoch zvnútra, ale sú samozrejme aj vonkajšie tlaky, ako ty hovoríš, a to sú či už ekonomické, či už sociálne, ale za tým všetkým Biblia hovorí, že je jeden antikristovský duch, ktorý vlastne chce spôsobiť to, aby sa rozbijali ľudia, aby sa izolovali, aby v podstate rozbil ten zámer Boží, tá vôľa Božia volá, aby sa ľudia spájali, aby vytvárali plnohodnotné vzťahy. A naopak tento duch doby, aj tak to môžeme nazvať, vypôsobuje to, že sa ľudia izolujú, že jednoducho častokrát prichádza k tzv. odsudzeniu jedného človeka od druhého, nemajú si čo povedať ľudia, veľmi ťažko nadvezujú komunikáciu, veľmi ťažko nadvezujú také plnohodnotné vzťahy a toto sú vlastne prejavy toho mm. ducha tejto doby. Ďalší model, ktorý si spomenul, je církev, že dobré je dobré nájsť církev. Čo nám církev vie no, církev nám vie ponúknuť to najviac, dá sa povedať. Ak to bereme z pohľadu našich spoločenstiev, tak tú prvú vec, ktorú by som spomenul, je znovuzrodenie. Napríklad. To, je, to je absolútne kľúčová záležitosť, pretože znovuzrodenie hovorí o tom, že, že ľudský duch sa znova dostane do stavu, kedy je schopný nadviazať ten plnohodnotný vzťah s Bohom, ten vzťah, ktorý bol narušený práve hriechom. A takýmto spôsobom vlastne človek znova objavuje Boha, vie, si, vie, si, vie sa tešiť zo vzťahu s Bohom a samozrejme pochopí aj to, že Boh sa rovnako teší zo vzťahu s človekom, čiže vznikne tento, tento vzájomný hlboký vzťah. A zároveň e, v zboroch vzniká aj tzv. spoločenstvo medzi bratmi a sestrami, čo je veľmi dôležité preto, aby, aby, aby boli vlastne naplnené ďalšie potreby človeka. Ale tá, to spoločenstvo samotné je vlastne jednou potrebou, mm -hmm. e, ktorú možno človek nevníma, či, alebo vníma viac či menej, ale v zbore, zbore, zbore odpovedov dá sa povedať na mnohé, mnohé e, otázky, ktoré si človek kladie. Dajme otázky napríklad zmyslu života, otázky svojej, svojej dôležitosti, svojej, svojej sebarealizácie a tak ďalej. Mnohé, mnohé tieto mm -hmm. otázky rieši vlastne už len samotná účasť na zborovom živote. Človek sa prirodzene vyhľadáva rôzne spoločenstva, či už v práci, nejakú komunitu, športovú komunitu mm -hmm. a rôzne tieto komunity sú, čo je asi lepšie, ako mm -hmm. byť sám. Aj keď tam dáme preč, že nie je v církvi, ale už len nejaká tá komunita ho socializuje. Určite. Vidíme, že predsa len títo ľudia, ktorí žijú takýmto spoločenským životom, či už majú, či už ak si povedal, nejaké športové záujmy spoločné alebo nejaké umelecké alebo akékoľvek, Takže tak sú, tak sú šťastnejší, majú lepší životný pocit, tá, ten ich, ten ich, tá ich interakcia so svetom nie je taká ťaživá, neprežívajú ten, ten tú interakciu so svetom ako niek, niečo ťažké, niečo, že tento svet je studený, chladný a nepriateľský, ale naopak dokážu vnímať, že tento svet je, je, je dobrý, je, vie byť priateľský a tak ďalej, pretože Boh chce, aby sme prežívali tento svet tak, ako ho on stvoril napriek tomu, že prišla porušenosť do stvorenstva, že prišli zlé veci. Keď vieme porovnať tieto komunity, iné a církevné komunity, ako ich vieme porovnať? Čo je také iné v církevnej komunite a iné v tých iných komunitách? Tak ten, tú hlavnú myšlienku, alebo ten, ten, ten hlavný bod, to je to, čo sme už spomínali, ja sa ešte k tomu vrátim, ale v by som chcel povedať, že ten hlavný rozdiel je, že pokiaľ... Napríklad športové komunity alebo nejaké ja zaujímavé krúžky sú vždy vyšpecifikované alebo zadefinované práve tým, tým predmetom záujmu, konkrétnou činnosťou. Záhradkári jednoducho majú záľubu v tom, že sa stretnú a budú si hovoriť o tom, čo zasadili, čo vypestovali a tak ďalej. Ale čo sa týka kresťanskej komunity, tá je veľmi, veľmi špecifická, veľmi zaujímavá práve v tom, že tu sa stretávajú ľudia rôznych profesí, ľudia rôzneho veku, ľudia všetkých možných národností, etnických pozadí a tak ďalej. Čiže že v tomto zmysle nie je vyšpecifikovaná tým hlavným, hlavným, dá sa povedať, bodom, ktorý spája túto komunitu, alebo týchto ľudí v, tejto, v rámci tejto komunity, je, je, vlastne vzťah s jednou osobou, spoločnou osobou, to je Ježiš Kristus. A tento, on vlastne, Osoba Ježíša Krista vlastne definuje všetky ostatné, ostatné vzťahy a je to, je to fantastické, keď vidíš, že, že e, neexistuje nejaké nedorozumenie medzi týmito ľuďmi. Respektíve nechcem to idealizovať, pretože vždy tam, kde sa stretávajú ľudia a samozrejme aj církev nie je spoločenstvo dokonalých ľudí, ale spoločenstvo nedokonalých ľudí, ale práve je tam, je tam prítomnosť Svetého Ducha. A tá, tá samotná už reguluje tie medziludské vzťahy do takej miery, že ľudia dokážu vždy nájsť cestu k sebe, navrátiť sa k sebe, keď sa niečo udeje a jednoducho mm -hmm. je, je to fantastické. Biblia napríklad o tom hovorí, že tvár ostri tvár a je veľmi dobré mať účasť práve na tom, že, že nie všetky veci sú dokonalé, ale to ma práve robí, robí lepším človekom, že sa stretávam s nedokonalosťou, ktorá ma nejak obrusuje treba. Prihovorme sa teraz tým ľuďom, ktorí si predsa len povedia, nie je dobré byť samému rozumiem, čo rozprávate, dáva zmysel, ale ja predsa len mám rád tú samotu. Pozri, samozrejme, treba vnímať aj to, že samota môže byť dobrovoľná a samota môže byť aj nedobrovoľná. Pokiaľ sa týka tej dobrovoľnej samoty, vždy je dobré, keď človek ostane nejaký čas alebo nejakú chvíľu sám. Že vyhľadáva tú samotu kvôli tomu napríklad, aby si upratal svoje myšlienky, aby si upratal nejaké svoje vzťahy, aby napríklad, Biblia tiež hovorí o tom, aby človek vyhľadával komórku kvôli tomu, aby nadviazal osobný, intimne, intimný vzťah s Bohom. Čiže je veľmi dobré sa utiecť do tejto samoty, ale určite nie je dobré, aby tej, v tej samote človek ostával, aby sa tak odizoloval, aby sa už potom nenavrátil späť k nejakým vzťahom alebo do spoločnosti a skrátka uh -huh. sa izoloval. To už kvôli tomu všetkému, čo sme vlastne povedali. Tak ako by si odporučil takýmto ľuďom, možno, ktorí teraz cítia, že sú v osamote, vín z toho von. Je to ľahké? Uh, záleží od, od stupňa, od stupňa tej chronicity alebo alebo toho, kde sa tí ľudia ocitli. Môže môže to byť dôsledok napríklad strachu zo spoločnosť. Ľudia môžu prežívať, prežívať strach zo socializácie a tento strach ich izoluje niekde. Ďalšia, ďalšia kategória môže byť, že sú to ľudia, ktorí, ktorí pochádzajú z veľmi rozvratených rodín a jednoducho nezažili tu tie prvotné podnety, ktoré ich, hmm. ktoré ich vlastne tým pánom pripravili o bezpečnosť, o sebaprijatie, o takú istotu, ktorú má človek prežívať vo vzťahu k svetu a tak ďalej. Takže tým, ktorí sa cítia nejakým spôsobom odmietnutí stratený niekde, možno zatlačený niekam do kúta, možno v beznádejných situáciách, možno si naozaj v krajnej životnej situácii a pomýšľaš na to, ako odísť z tohoto sveta, ja ťa pozývam, aby si si našiel jeden dobrý kresťanský zbor, nech sa nachádzaš kdekoľvek, všade, v každom meste, ja verím tomu, alebo niekde poblíž sa dá nájsť jedno kresťanské spoločenstvo, ktoré dá ti pocit istoty, ktorý ti dá znova pocit chuti do života, ktorý má odpovede skrátka na otázky, ktorými sa zapodievaš. Určite, odporúčam. A ak neviete, aké miesto si máte nájsť, alebo ešte ste žiadnu círke nenavštívili, budeme radi, ak napíšete na náš mail infozavinaš20minutovka.sk a my určite ti pomôžeme v tom, aby si si našiel správnu kresťanskú komunitu, ktorá tvoj život posunie úplne dopredu. Roman, ak to zhrnieme, nakoniec, vrátim sa k tej otázke, ktorú som ti dal na začiatok. Boh stvoril človeka a zraďme si to, za akým účelom bol stvorený človek a čo zamýšľal Boh s človekom. Je to, je oveľa ťažšia otázka, ako sa zdá na prvý pohľad, ale znova budem sa držať, držať tejto témy. E, hovoríme o osamelosti, o, o samote, ale hovoríme zároveň aj o tom, že človek je sociálna bytosť. Čiže človek, človek bol stvorený kvôli tomu, aby vytváral vzťahy. Poprvé, aby vytvoril vzťah s Bohom, aby sa tešil v tomto vzťahu, aby získaval naplnenie, radosť, pokoj, šťastie v živote. A zároveň potom, aby toto vedel pretransformovať aj do ďalších vzťahov a do, do svojho manželstva, treba do vzťahu voči svojim deťom a vôbec do spoločenských vzťahov so svojimi priateľmi. Aby skrátka, keby to takto skutočne bolo, tak je radosť žiť skutočne. A toto prajeme každému z vás. Žite radostný, šťastný, naplnený život. Nech sú naplnené všetky vaše potreby. Román, tebe veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Prajem veľa úspechov a ďakujem ti za veci, ktoré si nám povedal. Ďakujem aj ja za pozvanie a pozdravujem ešte raz všetkých divákov 20 minútovky. Ak podporujete 20-minútovku, podporujete to, ako sú menené ľudské životy, ako ľudia prichádzajú k pánovi a ako sú ľudia uzdravovaní. Ďakujeme vám za vašu priazeň, za vašu podporu, že ste s nami každý týždeň a majte na pamäti, tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.